Počúvate Zoo, máme 8.16 a poďme sa pozrieť, čo nás dnes vonku čaká. Dnes 27 až 31,1 stupňov, minimálna oblačnosť a prehánky len zriedka, no a všetky nás bude u vás krátko po 8. Bratislava slnečná 19 stupňov, Studice a Prievidza majú jasno a 20 stupňov, Poprad 21, Košice, Trebišov 22 a Braník píše, že vo Zvolenie je ešte hmla, ale stane tu pravidelný každý deň, takže žiadny strach. Dobre, ale to sa vyčasí, to bude na porádku. U nás na Facebooku Európa 2 Zoo máte dnes možnosť, exkluzívnu možnosť vidieť rôzne fotodokumentácie a videodokumentácie z Popradu svetu Európy 2, okrem toho, že sme s nami pozdielali náš súkromný archív. Tak som aj videa vystúpenie kapely Scooter, ale aj jedna anketa. Áno, ľudí hlasuje na obrazenie, už hlasujete o tom, kto má lepšie hlasy, či Kuky, Petr Kuky, alebo Miro Šmejda, a zatiaľ stav stále nezmenil, je to už asi 20